Všetci, ktorí sa tejto udalosti zúčastnili, boli veľmi spokojní. A ani sa není čo čudovať, veď v tomto malom príspevku si to celé zopakujeme, ako to bolo. Jesenné stretnutie malo zase svoje čaro. Prichádzali sem ľudia a mohli si povedať, čo túto sezónu zažili, kde boli, čo dokázali na svojich vozidlách vynoviť a mnoho iných vecí. Nikoho neodradilo to, že už počasie je tak trošku jesenné a už večery sú chladnejšie. Ľudí na tento zraz sa tu zišlo veľké množstvo. Každý ešte prevetral to svoje cestovateľské vozidlo. Mohol som tu stretnúť starých známych, ale poznať zároveň aj nových ľudí a niekedy človek nevie, môžu z toho vzniknúť spoločné budúce cesty. Na tomto festivale si mohol dostať napríklad tipy a triky, ako spraviť cestovateľské videá od Volant TV, ale aj sa dozvedieť niečo zo zákulisia natáčania expedície Ľada svetom. V programe bol aj filmový maratón. Pokúsim sa vám v tomto príspevku zhrnúť aj jednotné disciplíny a zábavy, ktoré sa na tomto mieste udiali. Všetci sa na tomto mieste zišli v piatok 10. októbra a vydržali až do nedele 12. Zabezpečené boli aj veci, aby si nebol hladný a smedný. Martin Remiš nám tu prezentoval prenosné grily a tentokrát mal špecialitu, keď piekol pizzu, s ktorou nakrmil takmer polovicu kempu. Verte, bola výborná, malo to iba jeden problém, Martin ju nestíhal vyrábať, stále išla na odbyt. Ďalej tu nemohol chýbať ani Adrián so svojou známou modrou 1203, ktorý nás všetkých zásoboval dobrou kávou. Ale v dispozícii ste tu mali aj miestny bufet, ktorý sa blisol výbornými špecialitami, ktoré sme si tu mohli dopriať. Toto miesto bolo organizované blízko obce Jelka, kde sa nachádza táborisko, prístav, požičovná lodí a na mape to viem nájsť ako táborisko pod krížom. Alebo lodičkáren. Toto miesto je priamo pri brehu Malého Dunaja, odkiaľ vodáci určite podnikajú výlety do okolia. Ja som veľký vodák není, ale kto bude chcieť, určite si informácie o týchto aktivitách dohľadá. A môže na tejto vodnej ceste nájsť aj niektorý z vodných mlynov, ktorí sa nedaleko nachádzajú. Ale vráťme sa naspäť k tomu, prečo sme sa tu vlastne všetci zišli. Konal sa tu jesenný filmový festival Overland Film Fest, na ktorom si mohol zažiť rôzne veselé súťaže, ako je napríklad aj súťaž o zlatú vačku z cestovateľského bronka. Takže ideme, štartujeme. Prvý s týmom sa pripravia. 3, 2, 1, štart! Bajo, kde si? Bajo! Haló, pozor, aha. Toto je nebezpečenstvo. Dobre, ja na tom sedím. Poprosím niekoho, kto má zdravotnícky kurz, aby prišiel čo najbližšie. Výborne. Inak podľa mňa deťom to pôjde o dosť lepšie. Výborne, Ľada svetom je, aj tuto naľavo už zostávajú pomaly len kamene. Stredný tým ste. Dobre, junior pomáha Mičekovcom, výborne. Fuli, netvár sa tak na tú tresku, no tak. Nevadí, nevideli sme to, Hani. Nevideli sme, že si nepodviezla tú lavičku. Kamene už len zostali? No tak sa vráť a vyhráte. Máme tu víťazov. Stredný tým zvíťazil. Vy ste nezvíťazili, lebo nehnevajte sa na mňa, ale ja tu stále vidím rámce. Ale ja tady ešte nech sa domluvneš. Ale tu sú bonbóny, stredný tým, to sú bonbóny, to musíte tiež zjesť. Haló, to nie sú kamene. Takže, kto to zvládne? Nahač to do úst, rýchlo, nahač to do úst. Bez tých kamenov, Jogi, kamene nie. No tak okej, Ľada svetom to vyhrala. On treba zachránil. Gratulujeme. Ako ste mohli vidieť, táto súťaž bola naozaj zábavná a veľmi napínavá. V ďalšom kole si to vyskúšali deti a ukázali rodičom, ako sa to má robiť.
Keď sa nám blížil piatkový večer, tak sa už chystalo osvetlenie a fajnová nálada na to, aby mohol vypuknúť večerný kvíz. Keď sme na filmfestivale na Slovensku, tak taká moja obľúbená kvízová otázka je... A prilákal veľa súťažiacich. Otázky, ktoré tu padali, boli zamerané práve na tematiku z cestovania. 5. otázka z Európskeho kola, tu bude zase doplňovačka. Moja otázka je, napíšte mi, akou menou sa platí v týchto nasledujúcich krajinách. Je to Island, Bosna a Hercegovina a Albánsko. Ďalšia prebierka, ktorá bola o tom, že sme potrebovali rýchlo vyriešiť problém, ktorý nám nastal. A dopadlo to asi takto. Takže máme tu takú špecialitu, ktorá by nám mala zahriať túto chatu, lebo tu nejde elektrika. A musíme to nejako rýchlo vymyslieť. Nemáme na to veľa času, lebo za chvíľku svitá. Dobre, a už to nabeha? Nevím, som to zapal a ono to pracuje, ale čo to robí, nevím. Sa už čmudí, cítim dym, zapaluje naftu. Keď začne cvakať čerpadlo a nabehne, tak je dobre. Čo je? Sice ono to bude... Bože, tam už je horúco! Toto bola taká super spolupráca, kedy sme museli použiť všetko, čo máme. Máme tam izolačné hliníkové fólie, použili sme grill, webasto, baterku, ale funguje to. A chata číslo 2, aj keď nemá elektriku a budú tam malé deti, tak tam bude teplo. Deti môžu v kľude odpočívať a spinkať a my, dospelí, sa posúvame ďalej k táboráku, kde pokračuje opekanie. Ferino pláteník s gitarou a 5 kg bočiku dotvárali túto atmosféru úplne dokonale. Toto večerné spoločné táborenie na Overlande bolo veľmi príjemné. Tí, ktorí boli, vedia, aké to bolo. A tí, ktorí ste neboli, sa aspoň môžete pozrieť, o čo ste prišli. Sobotné ráno bolo venované deťom. Konala sa tu spoločná šarkaniáda, výroba motýlikov na gala večer, ale aj losovanie detskej tomboly. Veľkou výhodou bolo, že v tento deň ako na zavolanie fúkal vietor, ktorý robil deťom veľkú radosť, keď videli svojho šarkana, ako sa vznáša v povetrí. Ale ako som to tu tak prechádzal, tak som si mohol všimnúť, že veľkú radosť to robilo aj dospelým, na ktorých bolo vidieť, že ich tieto šarkany veľmi bavia. A ukazovali deťom, ako sa to má spúšťať, lebo bolo aj veľa problémov. Ďalším podujatím a veľmi podstatným na tomto filmovom festivale bol samotný filmový festival, kde bolo nominovaných niekoľko snímkov na hlavný večer, ktoré tu teraz všetky spomínať nebudem, ale spomeniem len absolútneho víťaza tohto večeru. Pochádzal z dielne Svaz naivného kampingu a niesol názov Než budeme prebalovať. Po každom filme vždy pokračoval malý rozhovor s autormi týchto filmov, ktorých junior vyspovedal. Po odovzdaní hlavnej ceny pokračovala tombola. Šampanské je to cena pre víťaza. Modrá 58. Sypaný čaj. A ďalší deň sa ešte rozprestrel červený koberec pre všetky zúčastnené hviezdy, ktoré na tomto podujatí boli. A myslím, že okrem fotografa a mňa na tej fotke sú všetci. Poďte s nami na spoločnú fotku všetkých účastníkov zájazdu. Potom sa nerozchádzajte, ešte nám jeden špeciálny prvok. Máme? Toto potrebujem do toho. Hej, a ešte na veľa. Krásne. Teraz to má tú energiu, čo tam potrebujeme. Takže toto sa nám spoločne všetkým podarilo a naozaj to má v sebe veľkú emóciu. Tak a týmto záverečným energetickým pozdravom sa na teraz všetci rozchádzame. Momentálne sa všetci rozchádzajú každý svojím smerom. Načerpať nové príbehy, nové zážitky a zase sa potom neskôr stretnúť na takomto krásnom podujatí. Ďakujem vám, že ste dopozerali a sem. Ja a moje kavalero sa tešíme na to, že sa vidíme zase na jar.